Na Orave sa boríme s tým, čím kúriť, kde kúpiť tie Ficové lacné potraviny, kde natankovať tie Ficové lacné palivá. Čo nám Fico sľuboval? Lacné potraviny, lacné palivá, lacné energie. Na Orave je sneh, ľudia len rozmýšľajú, čím kúriť, ľudia rozmýšľajú, ako ušetriť. A Fico? Ten len pozerá na Orbána a ako pomôcť Orbánovi zachrániť mu jeho zločineckú riť. Orbán pomohol Ficovi vo voľbách 2023 zachrániť jeho zločineckú zadnicu. Teraz Washington Post uverejnil článok, kde dokázali, že Maďari pomáhali Termopelemu, aby vyhral voľby, keď bol premiérom. Ľudia Boží, uvedomme si jednu vec. Fico klamal, Termopele klamal, všetci cigánia ako po nebohom, kradnú ako po nebohom. Základ je bojovať proti tejto proruskej, prorašistickej vláde Roberta Fica. Boh daj, aby Maďari dneska vyhrali nad Orbánom. Ale ja mám odkaz pre Orbána. Slovákia nem felvidék. Slovensko nie je horná zem. Slovensko je Slovensko. My nie sme vaši vazali. My nebudeme vaši vazali, tak ako vy, Orbánovci, chcete byť vazali Rusov. Tak ako aj Fico chce, aby sme boli vazali Rusov. Jediná cesta je bojovať proti tejto prorusáckej, prorašistickej vláde Roberta Fica. Máme len legálne prostriedky. My demokrati sme tvrdou prácou vyzbierali 380 000 podpisov. Referendum bude. Choďte. Ľudia Boží, choďte na referendum. Rozhlasujte túto informáciu, že referendum bude. Nebojte sa. Jediná cesta pre nás Slovákov, ako prežiť v tomto koncerte veľmocí, je, že sa postavíme za Európsku úniu. Že sa postavíme za NATO. Že budeme ako malý štát aktívne pomáhať a podporovať partnerom v Európskej únii. Lebo bez toho sme stratení. Tichá noc a hviezdy bdejú, dým sa krúti ponad les. Starý príbeh dychu vetra vracia sa sem zasa zas. Naše kroky v prachu ciest, holé ruky, prázdny stôl. Aj tak v srdci ticho vieme, koho je táto zem, náš stôl. Sme ľudia, čo sa nezlomia, spolu držíme ten kraj. Oheň v našich dlaniach.